Skúste aspoň na niekoľko minút odpojiť svoju domácnosť od elektrickej energie. Zdá sa vám to nepredstaviteľné? Presne túto myšlienku si osvojil Svetový fond na ochranu prírody, ktorý už niekoľko rokov zastrešuje medzinárodnú akciu Hodina pre zem. Mesto Partizánske sa do nej zapojilo už po druhý krát. Dnes sme sa tu všetci zišli kvôli celosvetovej akcii Hodina pre zem alebo Hodina zeme a je venovaná tomu, že nie je nám jedno, čo sa na zemi deje. A zaujímame sa o tie problémy, ako je globálne oteplovanie alebo svetelné znečistenie. A dnes takou symbolickou hodinou, kedy zhasnú všade svetlá, najmä verejné osvetlenie, budovy, ako aj myslím, že mestský úrad, myslím, že aj kostol by sa mal tiež zhasnúť, si uctíme našu zem. Do tmy sa pred poslednú marcovú sobotu ponorilo aj centrum mesta. Aspoň čiastočne sa tak do celosvetovo organizovanej akcie zapojili nadšenci a ekologickí aktivisti, ktorí sa na pešej zóne zišli krátko po 20. hodine. Preto som sa zapojil do tejto akcie, pretože zem je vlastne našim domovom momentálnym a je dosť drancovaná zo všetkých strán, tak aspoň touto malou čiastkou možno, že niečo sa zmení. Pretože už bol na čase, zem si to zaslúži. Pretože to, čo sa robí v dnešnej dobe s našou planetou, je už asi dosť a nestíha asi s touto dobou. Presne o 20. hodine a 30. minúte sa vyplo aj verejné osvetlenie na pešej zóne a tak sa priaznivci podujatia spolu s organizátormi zo Stromu života pohli smerom ku kostolu. Ťažko skúšanú matku zem sa rozhodli podporiť sviečkovým sprievodom. Zaujímalo nás, ako sa starajú o zdravie našej planéty. Třídíme odpad, třeba teď nechci energetika jako, nebo energie jako taková, ale třídění odpadu je u nás na poměrně velký úrovni a třeba naše obec, která, já jsem ze Zlaté koruny u Českého Krumlova, je v rámci kraje asi pátá v třídění odpadu, takže myslím, že se snažíme taky trochu. No. Třídíme odpad, šetříme energiu, vodu, to, čo se dá. Počas akcie Hodina pre zem sa do tmy ponorili nielen viaceré slovenské mestá, ale aj svetové metropoly. Každoročne zhasnú svetla milióny ľudí, ktorí svojim konaním upozornia na globálne problémy dnešnej doby. Aspoň symbolicky tak počiarknú to, že aj 60 minút tmy môže byť výrazným prínosom pre zdravie našej planéty.